Toto je part 4, čo môj spolupracovník nazval part 3, ale to nevadí. Sledujte náš druhý pokus o neviem čo, aký to bude tvar, pán Chalupek. Ja neviem. Nezúmuj ma, lebo ti roztapem tú kameru. Ale máš dobrú šiltovku Hustler. Super, starý. A teraz neviem, čo mám robiť. Takže ideme. No, tak... Náš tretí tvar bude, jak teraz myslím, tak to bude asi nejaký indiánsky stan. No, možno. Ale... Jak vyjebaná bola. Nevadí, ale náš proste part 4 bude fakt tragické znemožnenie našej osobnosti. Nám chýbala osvetlenie, došla elektrika, nás odpojili. Tak sa tak kúkam, tak je to piči, lebo niekde to nevie fotiť. A kto si tu furt kamera, ako taký kokot. A ja sa tak môžete kúkať, tak neviem, čo práve robím. A idem znova. Takže to urobíme to takto, že... Urob prosím ťa niečo jednoduché, čo dokážeš aj ty. Urobíme to takto. Na posledný... A poviem vám dobrú novinu, na part 5 budem stavať ja. Presne tak, a ja budem komentovať. Takže... Môžete sa tešiť na nový album. Hustler. Áno. Čo to bude? A na budúce niekedy vám pri tejto stavbe aj zarepujeme našu novú pesničku, ktorú práve skúšame. Ano. A volá sa, ešte nik nevie. Volá sa tak, že to je proste tajomstvo. To bude asi taký malý kruh, vyjebaný. Vyzerá to jak zakladač ohňa, ktorý zakladá oheň a nevie, ako sa to robí. No, presne. No, dobre, dosť rozkoše a môžeme ísť zapalovať. Presne tak. A zostalo nám malo syriek. A môže, jak budete ochotní, môžete nám prispieť na sírky. Lebo už sme toho minuli až a ideme to vidieť, ako nám to podarí zapaliť. Keď sa tak kúkame, tak... Takže zhasí na to a nevyšlo nám to. Ideme na druhý pokus s našimi predposlednými sírkami, ktoré nám tragicky dochádzajú. Tragicky veľké rýchlo. A nejdu zapaliť. A ideme na to. A náš staviteľ to dojebal, ale sa nevadí. Ak sa to chytí, tak mu to nejako odpustím. A ideme, vyšlo nám aj štvrtý pokus, ktorý môj spolupracovník nazval part 3, aj keď je part 4. A urobíme z toho taký oheň. A to je vedľajšie, akurát, že teraz nám došli sírky, pán chytrý. Nevadí. Ale základ je, že nám to vyšlo. No, a môžete sa tešiť na náš part 4. A zatiaľ sa s vami lúčime. Dovi. Tu Maťo a Marek. Dovi. Do piči, ak sa to vypí.